Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Ahojte pri výnimočnej časti marketingovej 5-minútovky, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Prečo je táto časť výnimočná? Pretože v týchto dňoch oslavujem rok, odkedy som sa rozhodla uverejniť prvú časť. A keďže je začiatok roka a mnoho značiek si nastavuje svoju marketingovú stratégiu, tak sa pozrieme na to, ako si správne zadefinovať ciele. Či už ste marketér, marketérka, podnikateľ, podnikateľka alebo vášnivý fanúšik sveta marketingu, dnešná téma vám poskytne cenné informácie o tom, ako si stanoviť ciele, ktoré sú nielen ambiciózne, ale hlavne dosiahnuteľné. Poďme sa teda ponoriť do sveta cieľavedomého marketingu. Počuli ste niekedy o smart cieľoch? To sú ciele, ktoré sú špecifické, merateľné, dosiahnuteľné, relevantné a časovo ohraničené. Nazývajú sa smart preto, pretože slovíčka, ktoré definujú túto skrátku, vychádzajú z angličtiny. Pozrime sa teda bod po bode, čo jednotlivé slova znamenajú. Čo to znamená špecifický cieľ? Stanovte si ciele tak, aby boli presné a jasne pochopiteľné. Nenastavujte si všeobecné ciele, ale špecifikujte, čo chcete dosiahnuť. Napríklad, ak vašim cieľom je zvýšiť povedomie o značke, zadefinujte, o koľko percent sa má zvýšiť a v akom časovom horizonte. Ďalší bod – merateľnosť. Kvantifikujte svoje ciele tak, aby ste mohli jednoznačne merať svoj úspech. Stanovte si merateľné ukazovatele, napríklad získanie 1000 nových fanúšikov alebo zvýšenie konverzií o 20% a podobne. Tretí bod – dosiahnuteľnosť. Zistite, či sú vaše ciele reálne dosiahnuteľné vzhľadom na dostupné zdroje a kapacity. Nenastavujte si príliš ambiciózne ciele, pretože to môže viesť k neúspechu a môže vás to demotivovať. Stanovte si ciele, ktoré dosiahnuť viete. Štvrtý bod – relevantnosť. Uistite sa, že vaše ciele sú v súlade s celkovou stratégiou vášho podniku, vašej značky, vášho startupu a podobne. Každý cieľ by mal prispievať k dosahovaniu dlhodobých cieľov a hodnôt vašej spoločnosti. A bod číslo 5 – časové ohraničenie. Stanovte si jasné termíny na dosiahnutie vašich cieľov. Definujte, kedy očakávate dosiahnutie jednotlivých milníkov a to vám pomôže udržiavať sa na správnej ceste a zabráni vám odkláňať sa od vašich cieľov. Ak už máte tieto veci zadefinované, nasleduje plán jednotlivých bodov. To znamená, vytvorte plán akcií, rozdielte si ho na kroky. Identifikujte konkrétne kroky, ktoré treba podniknúť na dosiahnutie každého cieľa. Naplánujte marketingové aktivity, kampane a postupy, ktoré vás posunú bližšie k splneniu vašich cieľov. Monitorujte a hodnoťte. Pravidelne monitorujte svoje úspechy v porovnaní s cieľmi. Vytvorte systém sledovania, ktorý vám umožní rýchlo identifikovať, čo funguje a čo nefunguje. A v neposlednom rade, prispôsobte stratégiu podľa potreby. Trh a podnikateľské prostredie sú veľmi dynamické. Buďte pripravení prispôsobiť svoje ciele a stratégiu v závislosti od zmien. Reagujte na nové príležitosti či zmeny v správaní spotrebiteľov. Nezabudnite, že zadefinovanie marketingových cieľov je rozhodujúcim krokom na ceste k úspechu. Konkrétnosť, merateľnosť a dosiahnuteľnosť sú kľúčové faktory, ktoré vám umožnia efektívne riadiť vaše úsilie a dosahovať vynikajúce výsledky. Taktiež nezabudnite na to, že cesty k úspechu sú plné víziev a preto je dôležité byť flexibilný a prispôsobovať svoje ciele podľa potreby. Verím, že dnešný podcast vám poskytol užitočné tipy na to, ako sa pustiť do procesu zadefinovania vašich marketingových cieľov. Moje meno je Andrea Liskaj a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5 minútov. Marketingová 5 minútovka. Jediná 5 minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.